Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo vytvorené umelou inteligenciou. Vítajte v sekcii často kladené otázky na Crowdy AI. Ak ste niekedy mali otázky o našich chatbotoch poháňaných umelou inteligenciou, ako fungujú alebo ako môžu pomôcť vášmu podnikaniu rásť, ste na správnom mieste. Vieme, že pri výbere správnych nástrojov pre vaše podnikanie potrebujete jasné, stručné a spoľahlivé informácie. Preto sme zostavili túto komplexnú sekciu FAQ, aby sme vám uľahčili nájsť odpovede, ktoré potrebujete, kedykoľvek ich potrebujete. V Crowdy AI chápeme, že každé podnikanie je jedinečné, rovnako ako jeho potreby. Či už vás zaujíma proces nastavenia chatbota, možnosti prispôsobenia alebo výhody integrácie AI do vašich interakcií so zákazníkmi, máme pre vás riešenie. Náš tím tvrdo pracoval na tom, aby sme sa zaoberali najčastejšie kladenými otázkami, ktoré dostávame a zabezpečili, že dostanete všetky podrobnosti, ktoré potrebujete na informované rozhodovanie. Od technických špecifikácií a podrobností o cenách až po úroveň podpory, ktorú ponúkame, toto je váš zdroj na pochopenie, ako môže Crowdy AI pomôcť posunúť vaše podnikanie na vyššiu úroveň. A ak nevidíte odpoveď na vašu konkrétnu otázku, nebojte sa, sme tu vždy, aby sme vám pomohli. Môžete sa obrátiť na náš tím prostredníctvom našej stránky, kontaktujte nás alebo si naplánovať hovor na diskusiu vašich jedinečných požiadaviek. Sme zabezpečiť, aby vaša skúsenosť s Crowdy AI bola najhladšia, najefektívnejšia a najúspešnejšia.